priateľov nie. Adam autom atom rozbil spolu s bratom. Petke buchol balón, hrozne ju to vzalo. Cyril cumľal cumel, každý naňho čumel. Dušan duril diviaka, nič dobrého nečaká. Kažmír dostane na kráľa dobrovoľne celú takúto avenadu. Vymalujete si ju podľa seba, necháte si to usušiť a zoberiete si to doma. Lepších priateľov nie.
Dobroslav tu dnes nemohol prísť na posledný náš deň, aby sa vám poďakoval a aby ešte jednu vec od vás vyžiadal, ale on nám niečo poslal. Poslal nám svoje video, takže my sa spojíme áno, s ním a poďme tedy. Poďme sa pozrieť, čo od vás ešte chce a ako je s vami spokojný. Ahojte, deti. Som rád, že vás opäť vidím. Nemohol som prísť osobne, lebo som veľmi zanepráznený, ale vďaka novodobej vašej technike teraz sa s vami môžem spojiť. Ale ste dnes krásne vyobliekané. To bude asi tým, že dnes je váš posledný deň v núťackej triede, však? Písmenká ste zachránili, ale ja som vám dal ešte jednu úlohu. Napísať váš prvý rozprávkový šlabikár. Splnili ste aj túto úlohu? Tak sem s ňou. Ukážte mi vaše šlabikáre. Na tom dobre a ťažko pracovalo. Že keď mám povieť básničku na O. On zrovna dať otičku, O uberú retičku. No, krásne ste, naozaj veľmi šikovné deti. Tak aj vaše šlabikáre si teraz spolu privítame na tomto svete. Postavte sa, deti, aj vy a držte teraz šlabikáre pred sebou a pani učiteľka na ne vysype to, čo majú deti najradšej. No hádajte čo? Cukríky. Mali naozaj veľa čitateľov, aby sa im darilo, aby sa aj vám darilo a možno, že keď budete prváci, tak ešte do niečo to kúknete a niečo sa z toho naučíte. Tak nech sa im teda darí a nech majú veľa čitateľov. Ak sa budete snažiť a usilovne učiť, budú z vás veľmi šikovní prváci a pani učiteľky a aj vaši rodičia budú mať z vás veľkú radosť. Ahoj!